Tradične si 22. apríla pripomíname Deň Zeme. Bolo to totiž práve 22. apríla v roku 1970, keď vedci, hlavne ekológovia v USA, ovplyvnení fotografickými a telegrafickými snímkami z kozmu, dokumentujúcimi krehkosť a zraniteľnosť Zeme, demonstračne vyzvali ku spoločnému celosvetovému úsiliu za ochranu Zeme so všetkým, čo ju robí jedinečnou. Pri príležitosti Dňa Zeme spustilo Ministerstvo životného prostredia Slovenskej republiky celoslovenskú akciu s názvom Vyčistíme si Slovensko. Do tejto akcie sa zapojilo aj mesto Čadca. Tá mesto Čadca samozrejme robí rozsiahle aktivity na ochranu životného prostredia. Stará sa o mestskú zeleň, to znamená, že údržba týchto ploch, výsadba nových stromov, údržba jestvujúcich stromov. Stará sa samozrejme o všetky odpady, komunálne odpady, ktoré vznikli na území mesta. To znamená, že tento odpad zbiera od občanov a ukladá na skladku. Okrem toho zabezpečuje separovaný zber, či už nebezpečných odpadov, nadrozmerných odpadov a podobných vecí. Zbiera pouličné koše, to znamená, že čo ľudia vyhodia, keď idú po ulici, ale najväčší problém samozrejme s odpadmi máme vtedy, keď ľudia vyhodia tam, kde nemajú. To znamená, že do lesa, ku riekam a vtedy musíme my pracne vlastne zabezpečovať dočistenia týchto okolí. V tomto roku sme začali vlastne s jarným upratovaním, ktoré vyvrcholilo Dňom Zeme. Jarné upratovanie vlastne začalo zbieraním posypu po zimnej údržbe, ďalej vyčistenie verejných priestranstiev od tých rôznych náletov, odsačkov a od tašiek, v podstate odpadu rôzneho takéhoto druhu a vlastne takisto dozbierovanie odpadov kolostovísk, boli pristavené veľkobojové kontajnery na to, aby vlastne ľudia mohli čo najlepšie alebo vlastne najlepšej miere odpad zneškodniť alebo zhodnotiť. Čo je podľa vás najväčšou príčinou znečisťovania Zeme? Ako to môžeme my ľudia ovplyvniť? Tak samozrejme najviac Zem ovplyvňuje človek, ja si myslím, že negatívne a zase aj v tom pozitívneho najlepšie môže ovplyvniť človek. Samozrejme vieme o tých rôznych ekologických katastrofách, o priemysle, ktorý vlastne v značnej miere znečisťuje životné prostredie, či už skleníkovými plynmi, alebo v podstate znečisťovanie vodných tokov, znečisťovanie pôdy. Samozrejme ľudia sa môžu zapojiť do toho tým, že budú kupovať také výrobky, ktoré sú čo najšetrnejšie k životnému prostrediu, hlavne ich výroba. A následne potom, že ten výrobok, keď človek už nepotrebuje a potrebuje sa ho zbaviť, aby ho bolo možné zrecyklovať a samozrejme vyrobiť z neho ďalší výrobok. To znamená, že týmto vlastne človek, ja si myslím, že dokáže prispieť k tomu, aby sa tá kvalita života na Zemi zlepšila. Ako sa môžu mladí ľudia zapojiť, aby bola Zem okolo nás zdravšia? Mladí ľudia určite sa môžu zapojiť, ako som povedal, v podstate tým, že sa budú kupovať teda také výrobky, ktoré sú recyklovateľné, také výrobky, ktoré v podstate čo najmenej zaťažujú životné prostredie, že sa zapoja do tých rôznych aktivít mesta, v podstate budú odpad hadzovať tam, kde majú, budú triediť a separovať komunálny odpad, ale hlavne ako vrajím ide o to, že aby tí mladí ľudia v podstate ten odpad nehádzali do tých rôznych tokov. Keď náhodou príde do toho lesa, dá si tam nejaký keks alebo niečo podobné, aby to tam nezahodil, ale aby si to zobral so sebou a určite pri výjazde z lesa, pri cestách sú pristavené kontajnery, dá sa to tam dať zhodiť, odhodiť ten odpad a ten bude potom následne zneškodnený, to znamená, že nedáva do toho lesa, nakoľko aj po tom mladom človeku, keď odíde, tak tam prídu zase ďalší ľudia, tak aby ten les alebo to životné prostredie po ňom ostalo čisté. Na vyčistení okolia mesta Čadca sa podieľali aj žiaci základných škôl. Jednou z nich bola aj základná škola Milana Rastislava Štefánika na Žarci. Kto inicioval túto akciu? Iniciátorom akcie je minister životného prostredia, ktorý vyhlásil akciu pod názvom Vyčistíme si Slovensko a my sme vlastne, naša škola zareagovala na túto výzvu. Takže ku Dňu Zeme robíme rôzne aktivity. Toto je jedna z aktivít, ktoré robíme, je to praktická aktivita. Vybrali sme si lokalitu Vojty, Horná ulica, Rieka a sídlisko Žarec a teda snažíme sa so žiakmi poupratovať túto lokalitu, teda vyčistiť, pozbierať odpad. Približne asi v tej lokalite od 3 kopcov sme asi naplnili 10 vriec zatiaľ. Takže konštatujem, že skutočne je čo zbierať, je tá naša krajina znečistená. V akom stave sú vám vyčistené lokality? Keďže vlastne sú žiaci aj v lokalite na sídlisku Žarec pri domove dôchodcov, takže to budeme vedieť až po poludňajších hodinách. Pridali sa k vám aj nejakí dobrovoľníci? Pridali sa k nám takisto občania zo sídliska Žarec a z Hornej ulice a z Rieky. Ja nič, mňa sa to netýka, ja sám to nezmením. Typická veta.
Ale zamysleli sme sa všetci nad jej významom? Kto iný to má zmeniť? Všetci sme ľudia a sme to my, ktorí sme zodpovední za súčasný stav. Každý sme len kvapka v mori, ale spoločne to more tvoríme. Čo keby sme začali od seba? Čo keby sme si tie papiere a konzervy z opekačky aj odniesli? Zem by sme si mali chrániť, nie ničiť ju toxínmi a chemikáliami. Máme len jeden domov, tak prečo si ho sami ničíme? Čo naše deti a čo deti našich detí? Zaujíma nás aspoň trochu, ako bude ich prostredie vyzerať a páchnuť? Aj my, Stevie Junior, sme sa zapojili do výzvy smerovanej k ľuďom, aby aspoň v tento deň urobili niečo pre našu zem.